Určite poznáte ten príbeh, kde Nikodém prichádza za Ježišom a pýta sa ho, ako získa večný život. A Ježiš mu na to hovorí, ak sa niekto nenarodí znovu, nemôže vojsť do Božieho kráľovstva. Nikodém mu na to hovorí, ako sa človek môže narodiť, keď je starý. Či môže vojsť druhý raz do lona svojej matky. A Ježiš mu na to hovorí, ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do Božieho kráľovstva. Čo sa narodilo z tela, je telo, čo sa narodilo z ducha, je duch. A ja sa dneska chcem spýtať, vieš, čo je to byť znovu zrodený? Alebo si znovu zrodený? Lebo Ježiš tu hovorí, že ak niekto sa nenarodí z vody a z ducha, nemá právo vojsť do Božieho kráľovstva. A niekto si myslí, že nepôjdem do neba. Ale to slovo, že nemáš právo na Božie kráľovstvo, to je široký pojem. To Božie kráľovstvo je aj život. A ty ten život žiješ už tu, na tejto zemi. A keď tvrdíš, že ja všetkým veciam nerozumiem a ani si s tým nechcem zaťažovať hlavu a ty vkladáš svoju nádej do tela, do iného človeka, tak tu Ježiš hovorí, že to, čo je narodené z tela, je telo. Ale to, čo je narodené z ducha, je duch. Čiže to Božie kráľovstvo tam ešte není a ten život tam tiež není. Tá voda a duch tam není. A isto poznáte aj ten príbeh, keď Ježiš prišiel za Samaritánkou a Ježiš jej hovorí, daj sa mi napiť. Vieš, ja vidím v tomto obrovskú silu, kde Ježiš jej hovorí, že aké by si vedela o Božom dare, ak to je ten, kto ti hovorí, daj sa mi napiť. Vieš, niekedy k nám prichádza milosť a my ju míňame. Niekedy prichádza k nám život a my ho odmietame. A Ježiš jej na to hovorí, ty by si požiadala jeho a on by ti dal živú vodu. Ježiš jej potom hovorí, že každý, kto sa napije z tejto vody, bude opäť smedný. Ježiš jej ďalej hovorí, že ale kto sa napije z vody, ktorú mu dám ja, nikdy nevysmedne. Ale vodu, ktorú mu dám ja, stane sa v ňom, čiže v tebe, stane sa v ňom prameňom prúdiacej do večného života. Vidíš, čiže Ježiš tu hovorí, že vodu, ktorú dáva on, stáva sa v nás. V nás sa stáva prameň vody, ktorý prúdi až do večného života. Čiže život z teba prúdi. A posledné, čo poviem, je, že pokiaľ toto v nás není, tak my nevieme, čo to je život, nedokážeme žiť dobrý život, nemáme život a do toho života sa ani nedostaneme.